Pravda, že pravda je, úplne niekde inde mydlie, aj stará mama vie. Pravdy sú dve a preto niečo mi tu nehrá. Tak vidíte to, chlapci, ako to býva v domácnostiach, hej, že častokrát sú diváci či už polovička alebo polovica. A to je hra, ktorá sa volá Život a rodina. Nemáme to asi nikto ľahké a ja som vďačný za to, čo mám, ale poviem vám pravdu, že všetky tieto šediny a tak ďalej, to všetko začalo až vlastne keď prišla vážna rodina, teda domácnosť, výdavky spoločné, hádky a tak ďalej. Ja som bol dovtedy fresh. Sice som fresh aj teraz a nakrása mi to vôbec neuberá. To manželstvo, v ktorom vlastne ešte ani nie som, je taký postrach. Chlap, ktorý sa v 40-ke ožení, nemá ani štipku rozumu. Je to obyčajný chmuľo, ktorý sa nepostará ani o psiu búdu. Gadžetka, čaute. Zase je to nejaká doba, čo sa spolu vidíme, ale ja vám vravím, že nemôžem za to. Proste doba je ťažká, nestíhame a ako vždycky v každom videu poviem úplne to isté, že budeme robiť viac videí, tak proste robíme ich na margo toho ešte menej. Ale aby som išiel k veci, tak poviem, o čom bude dnešné videjko. Stefania, mama moja, Stefania. To bude taká kompilačka, súhrn celého roku. Rýb, čo sme chodili a aj veci, ktorých som natáčal len tak na telefón, kedy s nami nebol Miro na rybách. A možno, že to nebude také epické ako predchádzajúce videá skrze veľkosti a počtu rýb. Ale v dnešnom videu prvý raz bude jeden host. Oh my God! Wow! Oh my God! Ten host je verejne známa osoba, točí svoje videá na internete, vtipné, podobný žáner ako ja, akurát, že nie až taký rybársky. Aj napriek tomu, že je rybár, tak zhruba pred rokom alebo dvomi objavil naše videá na internete, ktoré sa mu páčili natoľko, že ma oslovil a začali sme spolu komunikovať. Osobne sme sa nikdy nestretli, ale slovo dalo slovo a jeho veľmi dobrý kamarát na ňo pripravil stretnutie so mnou, o ktorom ale on dopredu nevedel. Takže všetci sme sa spoločne stretli na jednom apartmáne v Bešeňovej, kde sme sa aj spoločne vybrali na rybačku. Voľa čo sme spolu aj vypili a poďme sa teraz spoločne pozrieť na to, že ako to celé prebiehalo a kto vlastne ten človek je. Nepíši Ríšo nič a je 17.20 a príchod sme rátali 25, to je 5 minút. Nejdeme sa postaviť už na kraj, Miro? No, ideme sa teraz stretnúť s Matúšom. Ja tu mám nejaký aperitív teraz pre chlapcov. A oni nevedia vlastne, s kým sa idú stretnúť. Jedno auto. Druhé auto. Oni ešte nevedia do toho, do čoho idú. Nevedia, že sa idú stretnúť s nami. To neboli oni asi. Dobre, ja ani neviem, že aké auto to má vlastne prísť. Kto vie, ako dlho tu ideme vlastne takto stáť, Miro?
100 metre sme cieľ napravo. 70, 60, jak sa volá? Tu napravo, napravo budeme. Tu dáky pes je vonku. Dobrý deň. To kto je? To nás čaká. Kúka, nás čaká, kameruj ho. Chlapci! Ja neverím, že to tam ide s nami. Tak. Čo Matúš nás naučí? Krsný! Nech sa páči, Ježiš, chytro to musíš Mária, brať. Ďalší nešofér? Ďalší nešofér? A pozor! Počkaj, ale jak počkaj? No. A hop! Tak! Čo si? Ja odpadnem. Vyčko, servus, čau. Čau. Michael, servus, viem. A krstný Ježiš, je to jasné. Odpadnem. Aha, pozrite ho. Výrba dneska. Čo si má, Richard? Pekné sviatky. I can't live with you, but I can't even live without you, baby. I can't hide the truth, that we don't love the way we used to, baby. I can't live with you, but I can't even live without you, baby. I can't hide the truth, that we don't love the way we used to, baby. Hey, počúvaj, vieš čo zrob? Počúvaj, vieš čo zrob? Do rožkov sa vyšikajú. Ja vám poviem úprimne, keď si zoberiete absint 212, zo žalúdia sa vám zrobí jastrabia pomsta. Toto, jak pustím na SMP v Košiciach, som napojený 2 dní na trubičkoch. Aha, nie. Okay. Chyba nie to tej palenky. Ježiš, tu je! Ciframeister! Koľko, pani? 25,40 €. Teta, neviete ma tu dať na to ten pás, že by ma posunulo? A to kartol dajte, bo ešte toto mi bude treba na večer. Dobre, tu dobrú pizzu robia, ne? Dobrý. Môžeme ísť aj tak, pani? Ďakujeme. Dobrý deň. Môžeme si niekde sadnúť? Ty kde nás vyhnul tu tak, ne? Šéfe, máte Jägermeister? Linoleum! Linoleum, take my heart before my hand say. Prečo sa súčasne milujeme? Ota, ahoj, Ota, čau! Čau, čau! Ideme! Martin, čau! Ari, ari, Martin, Žák! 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 Ahoj! Čau! Čau! Čo ti jebe? To si musím klobúk naopak otočiť. It's my life together, it's my life. Poďte. Čo tebe jebe? Už sú tu. Ty kokot. Kaj tam to piči. Došiel stroj. Čizma, Bari, čizma. It's my life. Odchod! Peachy, 3 € v peachy. As simple as it is, I don't wanna leave ya, I don't wanna go nowhere. I
As crazy as it is, I know I really need you, even though you always at me. As painful as it is, I don't wanna leave you, I don't wanna go nowhere, yeah. As crazy as it is, I know... Trošku sme taký no rozbití, ale nevadí. Čierna larva a rúžová hlavička. Ten silom pukne a on sa naspäť vráti, ale kúkaj, tu to musíš krásne a musíš, hej, ako dráždiť rybu, hej. A potom si myslíš, že po skalke ti prejde blinker a je záber, tak jak ja som mal pred chvíľu. Zatiaľ som mal ja prvý záber, nie? Kúkaj, tam ninja korytňačky. Treba si potiahnuť vždycky cigaretky, tak 2-3 kusy a potom až privíjať. Vieš ako? Aha. A len tak skočík. Len tak skackať. Aha, zase netočím, hej. A zase len takto priťahnem dvakrát, nechám tak. A zase chytím a vieš. Je tam dole, vieš ako. No dobre, toto nejde blinker vôbec, more. Hej. Počúvaj, ale to musím tak robiť? Myslíš, že teraz kopne takedy? Ale nie, ja verím tomu, že toto, keď dám žlčníkový kameň teraz, ak sa začne točiť, toto tu ide fest. A to je kokotina? Akože je to, aby to nestiahlo gumku, ale neviem, či sa to bude dobre napichnúť. Aha. Eee, chlapci, môj prvý čúvač! Odikada. Odikada o plotico. Však ja som v živote nechytil pstruha. To nie je vysiť vážne. Nie. To je koľký teraz, čo sme vystúpili. Ježiš. Ale veď my nemuškárime, my len kárime. Vieš ako no. Ahoa. Vybota. Za mozole na ruke. To mám, to mám normálne z tých chemikálií dole, čo odlievam na strahy. Aj malíček, pozri sa, aký má malíček. Dotkni sa, pozri sa. Nie, čaj mi daj. Oddychni čaj si, mi ja daj. Že oddychni sa, panáka mi dá. A neviem, či som... No. No. Ale no. Ty si tam pálenku navia. Lebo ja som si to seber. Te kaka. Ako som sa mohol tak nadrať? Boha, to ja nechápem. A my sme jedno všetci rovnako.
Historicky prvý raz sme mali sponzora, a to konkrétne apartmány Gregor a Alex v Bešeňovej, ktorí nám poskytli priestory na to, aby sme sa mohli spoločne družiť 2 dni. A vrelo odporúčam nielen pre rodiny s deťmi, ale aj pre rybárov, ktorí hľadajú ubytovanie v blízkosti týchto našich vodných plôch. Takže za mňa 5 hviezdičiek a vysoká vybavenosť. Apartmány Alex a Gregor? Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, prajem. Vítam vás v apartmáne Gregor v Bešeňovej. Chcete sa u nás ubytovať? Jasné, jasné. A máte voľné? Presne tento apartmán má pre vás voľný, takže poďte ďalej. No tak tu je nádherne. Tak pre mňa je to jedna veľká pecka za priateľnú cenu. Beriem to. No a chalani, pamätáte si, v jednom dieli som rozprával o tajnom ctiteľovi, ktorý mi poslal 2 navijáky a udicu ako sponzorské za to, že sa mu páčili veci, ktoré robíme. A to bol vlastne doteraz náš jediný sponzor. Tak minulý rok, aby nebolo málo, sa hecol znovu a spravil takú vec, že mi zav napísal a povedal, že si mám dať vyskladať od neho udicu. Toto je ona. V atraktívnej zelenej, ktorá má vystihovať vlastne trávu, ktorá rastie popri vode. So zlatými prvkami, ktoré hovoria o potočákovi. A o korku, ktorý zase hovorí o stromoch a o dreve, ktoré popri vode rastie. Takže naturálna, na moju mieru nastavená udica s vygravírovaným našim logom 6 eur v pluse od značky MF Craft. A ja týmto by som chcel tomu človeku astronomicky poďakovať, pretože takéto veci sa nestávajú bežne. Ako som už vravel, nie sme na to zvyknutí a takýto darček je niečo, čo robí s mojim srdiečkom to, že z neho kvapká. Takže ja by som ti chcel ešte raz veľmi pekne za to poďakovať. Nezaslúžim si to. Tu je ten navijak, ktorý mi prišiel. Je to Shimano za 3 kg. A táto udička, si dovolím tvrdiť, že je minimálne 4 kg. Hej. Je to Fishing Art Blank. A chytať s tým na tie moje, alebo respektíve na tie naše ULK-ové nástrahy je číra fantázia. Mám tu ešte dokonca aj vygravírované prasa, ktoré ma totálne vystihuje, takže ja ďakujem ešte raz veľmi pekne. Plakal som, keď som si ju preberal. Ryba sa zatiaľ neukazuje, ale vidím vzadu na protiláhlom brehu, že sa ukazuje jedna malá rybka, ktorá na hladine zbiera muchy. A ja som zvedavý, čo sa stane, keď tam teraz akože oprem toho kriváka. Skúsim zeleného najprv. Nakrýváčika, potočák. Škoda, lebo toto bola pekná akcia, Miro. Ty si teraz zase netočil nič. Čo je na raňajky? Lievance, vajcia, šunka, sír. Lievance, vajcia, šunka. Musím si dať ťažšiu hlavu, aspoň 2-gramovú. Je tam? Shaq.
could think of some cliché to mouth to make our parting seem. Oho. Vidíš to? But if I told you lies, I promised you the moon, the truth would come trickling from my eyes. So no, poď, poď, poď. Teraz som o tom rozprával, že by mali byť ryby. Teraz keby dáka hlavátka, po ňom ešte štarpa. Inak zobral po švátku medenu. Dievča mi odišlo na celý deň preč a keďže nemám čo žrať, tak som si objednal z donášky buffalo krídelka jedenkrát, potom som si objednal ešte klub sandwich, neviem či aj dva nie, a za tým som si dal ešte hranolky a pol litra coca-colovej limonády. Ja sa teším. Aha. Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? Páča sa mi blondiny, černovlásky, cickarte a štíhle. Chlapci, píšete mi častokrát, že aké broďaky si máte kúpiť, či neviem niečo odporúčiť a všetky tie hatlapatla veci skoro na dennej báze, tak ja by som chcel k tomu povedať konkrétne o broďákoch, že tento rok som pustil korunku a kúpil som si nové broďáky. Tie moje tajmeny, čo som predtým mal, tie pošli už svoju slávu a vlastne nahradili ich broďáky zo značky Vision. Išiel som do broďákov, ktoré sú len do pása, respektíve zľahka nad pás. K tým broďákom sú samostatne potom aj traky, ktoré si viete upnúť vlastne, keď potrebujete, ale ja ich nosím úplne bez trakov. Nebrodím nikdy viac ako po vajcia z toho titulu, že som aj tak vždycky ovešaný kapsami alebo rôznou technikou filmárskou, takže vlastne nemôžem si ani dovoliť ako hlboko brodiť. Ale na tieto naše vody mi to plnohodnotne stačí a aj je to pre mňa také bezpečnostné riziko, že aspoň nezajdem ďalej. Takže išiel som do verzie Vision Koski Guide. Celý rok som na ne chytal, už ako vidíte sú také dofúlané. Sú pohodlné v tom zmysle, že nie ste v tom zabalení ako safalátka, ale máte z toho normálne gate, že keď potrebujete vybehnúť z auta do obchodu niečo kúpiť, tak vlastne ľudia ani nevedia, že máte na sebe brodiace gate. Kúpil som to v putiku u nás v Litovskom Mikuláši v obchode s názvom Starfish. Existuje aj webová stránka, kde si ich viete pozrieť, prípadne zakúpiť, takže sú k tomu aj originál presne z toho istého modelu, aj topánky Vision Koski Guide v tej istej farbe. Ja som volil variantu s tou kobercovou podrážkou, nie s gumenou a s ostňami alebo tými štoplami, ale s takouto podrážkou filcovou z toho titulu, že sa mi vo vode v podstate na tých klských skalách vôbec nešmíka. Sú priezdušné v lete, že sa v tom človek nepotí a ani v studenej vode v tom nie je zima, keď si po to niečo lahúčke dáte. Takže tento rok budem skúšať aj v studenejších, chladnejších vodách, keďže som kúpil lipňovku a budem chytať aj muškárinu. Na to, do akých broďakov ísť a neviete sa rozhodnúť a možno, že hľadáte kompromis, tak Vision Koski Guide je pre mňa momentálne veľmi dobrá alternatíva. Nepotrebujete v podstate žiadny opasok k tomu ani žiadnu gumu, pretože oni sú už prirodzene tu dosť stiahnuté. Po estetickej stránke tá farba je úplne super, vo vode to nekričí, takže v podstate s tým okolím splývate. Tam taká piesková hnedá farba a tie gate sú veľmi príjemné aj na nosenie a tým, že sú až nad pás, tak vlastne vy si ich môžete regulovať, že to není len proste až potiaľto, ale ako chcete, tak si ich v podstate dáte. Tu si môžete potom opaskom stiahnuť, ale vravím, není to nevyhnutné, lebo vlastne majú gumu. Takže neriešite to, že kebyže náhodou padnete do vody, že sa vám tam nabere voda. Keď sa chcem zobliecť z toho, že som pri aute a končím rybačku, to není polhodinové prezliekanie. Hej. Láčes. To brodí, prosím vás, potiaľto do vody. Úplne pohodlne stačí a sú to veci, ktoré keď si zoberete, že potrebujete náhodou vybehnúť do obchodu z auta, že vám pochybili rožky alebo maslo, tak vlastne keď si toto dáte a máte na tom nejakú mikinu alebo niečo, tak vlastne ani to nevyzerá, že máte rybárske gate na sebe. Náhodou vás zoberie pri rieke sranie, tak neriešite nejaké brutálne zobliekanie sa, proste chytíte len
a kakáte, hej? V tom momente som spadol jak svinia. Neviem absolútne, čo sa stalo. Hovoril mi, že som tam vracal. Len mi akože... Krstná mojho syna mi dala pod hlavu nejaký páplon alebo dričko. Nechám ho trošku splavovať, nech si zájde pod kriak. Teraz sa s tým len takto hrám. Je tam? Je tam? Potočák. Maličký potočáčik. Trošku ešte mi dojdeš, tak mi čerpaj to. Presne tam, kde som chcel, som to hodil. Volačo to zobralo. Potočák. No, vidíš to. To teraz. Je pekná ryba. No pekný, no taký z takých tých normálnejších rýb. Krásne vyfarbená ryba. Poď, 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 poď. Tak. Počúvajte, rozmýšľam, že zoberiem teraz zase so sebou jedného na ryby tuto zadom na potok. Tak reku, ak niekto chce, nech mi napíše. Ale šikovno. No, tak stala sa mi taká vec presne, čo sa mi už zo párkrát stala. A to bolo to, že mal som rybu na palici, peknú. Začal som ju zdolávať, zobral som chytro telefón, začal som to točiť. A hovoril som o tom, že Miro je v robote, lebo je pologej. A radšej varí, ako keby mal robiť otroka mne. No a vlastne ja som tú rybu natáčal, ako ju zdolávam. Ale pekná ryba, fakt, že pekná ryba. Padla mi. A vtedy som akože si myslel, že idem vypnúť natáčanie a ja som ho vtedy len zapol. Jebol som si to do vrecka, takže som natočil proste len šum vo vrecku a takéto veci. Ale idem to skúsiť znovu. Idem si vyšlapať nazad, lebo tá ryba ma stiahla hodne dole. 70-80 cm by som jej typoval, že mala. Jasne. Teraz tu bol jedno gáčiatko ma pozrieť. Čo chcelo vidieť, že ako. Skúšal točiť, ako chytám. Bohužiaľ, nechytil som vtedy nič a 30 sekúnd na to, ako odišiel, som chytil slušnú rybu. Jak som ju zolával a išiel som s ňou dole po prúde, tak som jebol do vody komplet po hlavu, po čiapku, všetko je mokré. Doklady ležia všetko tu, pivo sa mi naplnilo vodou. Tu je. Vedel som ani odblokovať telefón, lebo som bol komplet mokrý, displej nereagoval. No a na hlaváča mi zobral takýto kúsok. A tuto je hlaváč ešte. Rozjebaný, otrhnutý, jak bojoval v tom podberáku. Ale pozeraj, to je peto. Thank you.
Dneska strihám stromky. Teraz mi povedzte, aký druhý rýb poznáte. Šťuka, kapor... Šťuka, kapor, sumec. Zvonky štesí, ja si živý vás každém zlá. Chleba domáci čokárka robila. To je pekná ryba. A spotočák, no. Desiatočka silon, chlapci. Na dažďovku rúžovú. No. Má váhu. Ho, ho. Chlapci, pozerajte. Nehal som trošku pobojovať tú rybu. Zrazu taký nápor váhy, že doteraz išli len malé rybky. A zrazu sa stane toto. Takže bol som opatrný veľmi. Na tom istom háčiku. Len si vždycky zlečiem pôvodnú nástrahu a neprevezujem, len proste si prehodím nástrahu tým, že prevlečiem ju na háčik inú dám. Ako keď si do toho istého pohára nalejete vodku a mali ste tam pivo vtedy. Toč to! No boha. Ba, to je strašná váha. Dlho som nechytal ryby, alebo teda ryby takéto veľké, ktoré majú váhu, že už som normálne zabudol, aké je to narábať s takou rybou. Že normálne dostanem paniku, stres, chytro tú rybu zdolať, neodjebať ju. Potom by som to chcel pekne ukázať na kameru, lenže zamotané je to, strohý som, nechcem trápiť tú rybu a odohrávajú sa vo mne momenty, kde vyzerám ako totálny amatér a potom to vyzerá, že Paťo je gej. A vy sa tak trápite vždycky s prevliekaním toho očka posledného pri siloniku. To je boj, čo boha? A to je dobre, lebo život je boj. Ešte dám raz, odtiaľ to až. Zdvihnem to hore, nech to ide pri hladine. Je tam! Je tam! Boha! Ide teraz do prúdu, dobre, ide do prúdu, ide do prúdu. Ide so mnou, ide mi ľahko. No. Pekný granuláčik. Aha, je tam! Je tam! Tebe jebe, to čo je? Oho, o tú pánku som sa zachytil. No tak toto je svet nevidel, ja idem reklamovať. Počkaj. Že pri tebe.
Tuto podo tejto pličiny, presne. Uvedomte si, chlapci, že desiatka silón je. Desiatka silón. Neviem z tejto strany aký, ale je úžasne sfarbený. Podržím ho, nebojte sa, chlapci. Nepustím ho len tak dojebať sa dole skalami. Na prvé molo napúšťali 90 cm šťuky. Povedzte Dačovi... Dačo! Nemám ti čo rozprávať, Janko, vieš? Pijem krušavice desiatku. Nemám pundu s kapucou. Jako? Girl, you just don't realize what you do to me. When you hold me in your arms so tight, you let me know everything's alright. I hook down on feeling and higher believing. Proste tam sa vynoril pstruh, ktorý niečo z hladiny zobral takýmto spôsobom, že delfín. Pomalíčky, žiadny skok a člepot. Iba som videl proste chrbát a jak spravil proste, že muchu zobral z hladiny alebo dačo. Lebo všimol si si, keď sme chytali rybky, že koľko mušiek bolo okolo. A on si z hladiny chlípol tú muchu, ale tak fakt úplne ležerne. Velikánsky chrbát a jak lochneská príšera. Na vláčkarku, na privláčiarskú udicu, hej, proste chytám. Tolstolobíky. Všimol si nám takto pod, povolím si cievku, lebo tamto jebe boleňom. Krásne si to vie ťahať, samo. Nech je tak. Idem ja tá. Tak idem si trošku stoličku prisušiť, lebo nás zlialo riadne. Bojím sa, že prídem o sedák, ale skúsim to. Prídem domov, budem voňať. Tá rúženka hneď takto dá. Ale vrav mi je, jak sa to chytá. No. Pozri, jak sa vyparuje, ale sleduješ? To nebola čajka, to vyzerá ako čajka, ale je to menšie. Má to takú čiernu kulicu tu na hlave. A je to rybár, sa volá ten vták. A je to z tej čelade čajkovitých. Ale je to rybár, proste je to ako keď je liberál a normálny človek. Aha, tak sme zmokli, že normálne vrchnák z tých cigariét mi odlomilo. Nemám. A teraz každú cigaretu musím tak rozkurovať, že jak keď dá Katýnska ide v piatok večer do mesta. Keby dáke pohyby aspoň na tých policajtoch, však také tie RPčko. Ale keď nič, ale to ešte len teraz príde, chlapci. Bo 61-ky chodia s nocou. Alebo teda so šerom aspoň. 21.35, ja vravím. 21.35, ak nebude záber, tak ešte chvíľu počkáme. Svetielko som si tam dal. Ja by som videl, nie? Ja už som postarší pán. Nabiehajú šediny, ale idem teraz normálne chytiť. A idem aj tú jednu, čo som mal na plavák. Tak tu idem prehodiť a dám normálne tiež na ťažko, lebo už sa zvečer nieva. A už pôjdu tolstolobíky dáke. A ja to cítim teraz, že by sa mohlo volačo stať, lebo vytrpeli sme si. Išli sme proste na tú vodu s tým, že bol lejak. Chytali sme 2 hodiny rybky. A minuli sme peniaze za kokotiny v rybárskych potrebách. Minuli sme peniaze za žrádlo, za prepravu sem a ešte aj čas, ktorý je nenahraditeľný. A to počasie bolo perfektné a zatiaľ nebol záber žiadny a ja som z toho taký, že mám obavy veľké. Ale ide ešte len večer byť a ten zubáč ešte len teraz by mohol prísť. Takže idem plavačku dať preč a budem mať 2 udice na ťažko a som zvedavý, že či sa niečo ide zmeniť alebo nie. A
Ja len doplním, že Kubo je gej. Dobrá ryba, či nie? Tak malé to nebude. Neviem, Jajko, neviem. A volá, aké to? Nebude. Zubač to bude, zubač. Podľa mňa zubač. Videl som biele brucho. To bude. To je tuhák! Tuhák! Dávaj ten podberák. Krásny. Zdravý. Len keby ho pritiahol, vieš, že by aj sme ho videli. Boha, mliečňak, krásny mliečňak. Krásny mliečňak, hlavu mu zdvihne nad hladinu. Poď, jeb. Neviem, z toho sa ma žere aj... Keďže to takto dám? Bo čo sa deje? Sekni už. Musím ja zažrať, vieš? Oni háva 25-ku zažrať? Hej, to už má moc. To sú hodiny. Pozerajte ten švih. Jeb. A čo sa deje? Je tam však? Je tam dačo. Hej, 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 bije, bije. Ja točím tie jednutý kokos. Ja normálne potrebujem teraz vidieť, nie? Takéto veci marské. Pozeraj, čo mi robí. Poď, poď, vrav. Čo sa deje? Opisuj situáciu. Navíjak dobrý. Nie, ale možno, že aj mieru bude mať. Ale asi nie. Mieru nemá. Ale je pekný. Je zažratý? Nie, tu to má. Nie. Hej. Ide chlapec po pean teraz. Lebo treba ide vybrať na stravu zuby. No, pozri si, ako ho drží pekne, aby akože mu neubral kyslíka. Nedrží ho na hladinu a teraz peánom mu pekne ide vybrať. Pozri. Pekne vybral. Aha, pozeraj. Krásne. A ide si. A čo sa zase deje? Bol tu záber. A Paťo, aké je to veľké? Kapor? Skurvený kapor, no piči, to je piči. Kapra na rybku, ty kokot. To je strašné. Týmto by som chcel poslať odkaz všetkým kaprárom. Idú do piči. Ten sa až do vody rozbehol. Ako toto stalo, ty kokot? Piči. A ty si udicu zlomil, či nie? A je tam ryba, či nie? Odvíja si ešte? Podrži to. A schol som celý... Pozri, kde je. Čo ti odpráva? Aha, hej, tam je policajt, aha. To je meský. Hej, jasné, už poď. Alebo ako chceš, nejdem ti rady, lebo minule som ti 3 ryby odpálil. Čo je ty koko za zvuk? Ako to mi jebol. Zrazu pozorám, ako po 3 metre od brehu. Vieš, iba hlava trčala. Ty ale celkom slušný. Sumec! No chlapci, poďme si. Prvýkrát v živote do piči na Liptovskej mare. Sumec, ty kokos. Inak toto je originál do akvária môjho. V živote za takým prvým filmom. Peán, daj ten peán tvoj, Kubo. Dobre to má pichnuté. Stami nevyberiem. A už to mám von. Už to mám von. Tady ho púšťame. Maco, mlieč! A najebať do ňo, nie? A oťahovku by nám museli volať, aby sme prišli domov o 3 ráno.
skúsim jednu vec, odtiaľ toto fúknuť poza krík, tak, a teraz si to nechám takto splaviť popod ten krík. A je tam, je tam, presne tak som to spravil, dobre som to spravil. Keď nemôžete na to dobré miesto trafiť, tak si ho musíte obísť a voda ti sama dotiahne tu na strahu, tam, kde potrebuješ. Prúd mu pomáha, domáca ryba, ale nič také. Je aj lípeň. Je tam. Malý. Miestny potočák. Vidím aspoň tu na strahu až do diaľky, že či náhodou niečo za nej nevybehne. A, tak to bola šleha. Jak som ho videl z boku, jak vyletel za tým, presne pod kriakmi bol. Potočák riadne, úplne, aspoň 2 metre za tým som videl, ako vyletel z boku. Doslova, šupa. Dážďovka ružová. Nebude to žiadne monštrum, ale ten zážitok bol brutálny. Hlava nad hladinu, ryba sa trošku ukludní vtedy. Tak. Dobre, poďme tuto. Dobre, dažďovka je dole, už aj pláva niekde do Márie. Háčik teda dáme dole, bez protihrotu krásne. No a teraz si môžeme zapozovať. Prosím. Ahoj, láska, ahoj, ahoj. Čo? Z jakú kurvu ma videli? Však ja som na rybách. Kurva, však to je pevná linka. Tak jak to bylo s tým parníkem? No, praskla nám hlavice válce, víte? No ne, no, ne, ne, stalo se někomu něco? Ne, ne, jenom to zabilo jednoho černocha. Tak toto ještě dobře dopadlo. Protože někdy přijdou k úrazu i lidi. Kurý, mám 62 rokov, ešte som z zoologickej kávu nepil. A dobré je? Čo ja viem, keď som najebaný zase. Keď si nezapálite, rybu nechytíte, to je jedna vec. A druhá vec, že chceli ste trošku aj muškáriny. A ja som tú palicu nedržal v ruke, hádam 4-5 rokov. A ani vtedy som s tým dáko dobre nechytal, tak som zvedavý teraz, že či dačo nabačujem, ale idem skúsiť kvôli vám, hej? A, je tam. To bude lípeň, predpokladám. Hej, malý lípeň. Pekne mi zobral tú prvú muchu najmenšiu. Kokocky na dveze som si spravil, krátke na dveze strašne. A hneď za signalizátorom mám prvú muchu a mohol som si udať ďalej kus. A vidím tie lipníky stále zbierať, zmrdí, ale tá horná mucha, na ktorú som toho prvého lipňa chytil, tak tá je doviazaná na vrchu. Aha, zobral presne tú hornú muchu, o ktorej teraz stále vravím. Tak ten lipeň si ju zobral z hladiny, lebo je zauzlená na vrchu. A teraz mi ju práve aj krásne rozmotal. Tie lipne, čo zbierajú, hej?
skúsim ten proti... Jep, hneď! Hneď, ako dopadlo. Ten protiláhlý breh. To bude duhák. No, dobre. When the mail is abundant, it seems to take effect of the people that you run with, hung with, some weight idol. Taký top strúžik. Taká 40-točka. This is research, ran test analysis. Why is it a challenge? Always gotta come down to this. From handshakes to fists. Used to pop each other mostly, now we diss. When the other's name is mentioned, it was constant tension. Hate clenching like crap bills. I hate the way a stab in the backfield. Bitch, I got it off the muscle. You wanna fight on tussle? I'm talking about Look at him, look at him over there. That is crazy. Mariana, 26 de março, tô passando aqui para te dar um feliz aniversário. Brianna, right? No. It's a long story. Shaniqua, Helga. To vyzerá by na potočáka, nie je duha galáko. Medený naturálny hlaváč s čiernymi pásmi a prblietkami. Proste väčšia nástraha. Je tam bola, čo? Malý pstruh zase, ale zobral hlaváča. Pekne. Forest floor. When I came to you, it was you talking to me. Dialect in a mess, but you had this tone. Sounded like a please, please, baby. Pekná jazda, pekná jazda. Took over the conversation. Slap back, are you still with me, honey?
koľko peňazí máš v peňaženke. No. Mirka. 1 euro. Prosím. 1 euro. 1 euro. Mount Everest ain't got shit on me. Mount Everest ain't got shit on me. 'Cause I'm on top of the world. I'm on top of the world. Yeah. March Dubai ain't got shit on me. You can touch the sky, but you ain't got shit on me. 'Cause I'm on top of the world. I'm on top of the world. Yeah. And build it up again. Tell 'em I burned it down twice just for the fun of it. Tell 'em so much money I don't know what to do with it. Tell 'em I don't pick up my phone, ain't knowing what the time. Tell 'em I got me one gun and an alibi. Got shit on me. Mám rád party a moje party započalo v porodnici mým narozením a skončí na Krchově, protože nic jiného nemá cenu dělat v životě, než se bavit, život prožívat a nejenom ho přežívat, protože nikdo a nic na světě nestojí za to, abychom se pro něj trápili nebo byli smutní, protože pokud nejde o život, tak jde o co? Takže miláčkové, užívejme si života, dokud jsme živí. Rrr, amor!